Už po 29 rokov skauti roznášajú v tomto predvianočnom období betlehemské svetlo do všetkých kútov sveta. V sobotu práve jeden takýto vlak priviezol tento večný plameň aj do Žarnovice. Skauti a skautky ho počas dnešného dňa prinášajú po 26 hlavných i vedľajších železničných tratiach do zhruba 330 miest a obcí. Tento plamienok pochádza z baziliky Narodenia Pána, odkiaľ sa osobným odpaľovaním zo sviečky na sviečku šíri medzi miliónmi ľudí po celom svete. Tak my sme skauti zo Spiskej Novej Vsi, ale ideme týmto vlakom z Bratislavy, rozdávame betlehemské svetlo po staniciach, aby sa dostalo do každej domácnosti, do všetkých rodín, aby sa pokoj, ktorý symbolizuje toto svetlo, mohol rozniesť po celom svete. Aj niekoľko miestnych si prišlo odpáliť betlehemské svetlo, ktoré potom podarujú ďalej svojim blízkym a tunajším farnostiam. Pretože chodím každý rok a odo mňa si ho chodia odpaľovať ostatní ľudia, ktorí bývajú vedľa mňa. Dnes som tu prvýkrát. Odpaľujem si svetlo bežne v kostole a keďže pani Beňová vedela o tomto čase, tak ma vlastne oslovila a som povedala, že áno, že prídem radšej sem. Každý rok chodíme po betlehemské svetlo do Žarnovice. Je to taká tradícia, už sme si na to zvykli. A tak, no, odnesieme potom k nám do Hodruše, do kostola a po rodinách známych. Betlehemské svetlo sa na Slovensko dostalo už minulý víkend, kedy ho počas slávnostnej ceremonie v Linci odpálili deti zo slovenského skautingu a priniesli ho na Slovensko. Skauti zo Slovenska potom tento plamienok posúvajú aj ďalej tým skautom, ktorým sa šíri ďalej na sever Európy, do Pobaltia, cez Rusko až na ďalekú Sibír. Skauti sa teda postarali aj tento rok, aby toto svetlo mohlo zažiariť vo všetkých kresťanských domácnostiach, nielen na Slovensku, ale aj celom svete. No veriaci zároveň jedným dychom dodávajú. A Vianoce sú nie sviatky pokoja a mieru, ako je to média, ale sú to sviatky na oslavu narodenia Ježiša Krista.